priestoroch renesančného kaštieľa Radoľa na Kysuciach je vystavených viac ako 300 unikátnych Betlehemov. Ich autorom je Jozef Prázdnovský zo Žiliny. Tvorbe Betlehemov sa venuje Jozef Prázdnovský už 25 rokov. Inšpiráciu hľadá všade okolo seba. Naučil ma preto, že mám rád sakrálne umenie, navštevujem katedrály. Všade, kde sa dostaneme do zahraničia, ako sme boli povedzme vo Francúzsku alebo v Taliansku, tak navštívim katedrály, ktoré obdivujem, starých majstrov, sochy, ktoré sa tam nachádzajú. Za tých 25 rokov som ich spravil viac ako, môžem povedať, minimálne 1400 až do 1500 kusov týchto betlehemčekov. Miniatúrne betlehemy sú vytvorené z rybích kostí, z jadierok ovocných plodov či z kôstok rôznych tekvíc. Svätá rodina našla domov v banánovej či hroznovej šupke, ale aj v zemiaku, mušliach či kokosovom orechu. Ten najväčší betlehem, ktorý sa tu nachádza, bol spravený ako prvý. Ďalší betlehemček, ktorý som spravil, tak som ho vysekal do pálenej tehly. Ten sa nachádza tiež v tejto miestnosti. Potom do pieskovca, do vápenca. Začal som robiť betlehemčeky aj do hliny, zo samotnej hliny. A potom neskôr som robil betlehemčeky, ktoré sú také ozaj skutočne netradičné do prírodných materiálov. Autor je držiteľom certifikátu o zápise do Slovenskej knihy rekordov za najväčší počet vystavených betlehemov, ako aj za najmenší vyrobený betlehem. Najmenší betlehem, ktorý bol aj zapísaný ako Slovenskej knihy rekordu, je robený do nového korenia a figurky sú práve vysekané z lyže. Ale chcem povedať, že už není 6x6 mm, ale je to malinko menej, lebo na moje počudovanie som si všimnul, že sa mi ako si zdá, že je tam trošku menší. Tak som ho zmeral, tak on sa trošku stvrkol. Výstavu Betlehemy, ako ich nepoznáme, si v priestoroch kaštieľa Radoľa môžete pozrieť do 26. januára.